Takto prišiel na niekoho iného a nie na duša? Je tu omylom? Dobre. Áno. Dobre. Takže začíname. Dobrý večer. Veľmi sa tešíme, že ste tu toľkí, že je tu vlastne úplne plná, každá jedna stolička je obsadená, dokonca niektorí sú aj za rohom, iba nás počúvajú, tečie z nás pot. Na vás to nie je vidno, na nás bude, ale my to vydržíme, lebo sa tešíme, že sa môžeme rozprávať o tejto perfektnej knihe Niekto sa nájde. Dušo, ja ti ďakujem, že si si ma vybral za moderátorku. Je mi veľkou cťou. No, takže prvá otázka hneď to je, bude vlastne vyznanie. Ja som ťa ako autora obdivovala skôr, než som si od teba prečítala jedinú vetu, pretože som sa dozvedela, že ty si svoju prvú knihu napísal tak, že si išiel na nejaký ostrov chorvátsky a tam si písal. A to je môj sen, ktorý sa mi nikdy v živote nepodarilo dosiahnuť. A chcem sa teda spýtať, že keď si tam písal tú svoju prvú knihu, predstavoval si si, že skončíš ako finalista Annals of Literary? Jasné. Nie, vieš čo, to je také, že podľa mňa to mnohí ľudia poznajú, ktorí niečo vytvárajú, že majú také rôzne obdobia, kedy sú v takých nejakých výšinách, že si povedia, že tak toto bude fakt dobré. A potom úplne klesnú a povedia si, že toto je najväčšia banalita, ako kedy svet uzrel. Tak toto nejakým spôsobom išlo. Ale mal som takú akože mikrosekundu, kedy som si povedal, že to bolo super, taký Anasoft. Som si povedal, že bolo by super Anasoft a bolo by super, keby ma zavolali do Penny dní. A to boli podarilo také... Podarilo sa? Obidve veci sa doteraz tomu nie celkom dokážem uveriť, ale obidve veci sa podarili. Ale naozaj to bola mikrosekunda. Zvyšok bol ten nižší flow. A keď sa ti toto podarilo, po čom budeš túžiť teraz? Aha. Ako autor. Ja mám taký pocit, že stále tak... Ja to vlastne som celý tento festival a som tu ako fakt na každom jednom segmente programu a tam vzadu sedím a potom si tak poviem, že to je úplne neuveriteľné, že toto sa deje a stále sa tak akože štípem. Takže ešte nesnívam o ďalších metách. No, keďže my sme túto knižku čítali, tak povedzme si pre tých, ktorí tu nečítali, že o čom asi je a mňa teda potom zaujíma, ako si ju písal, aký bol ten proces. No, táto knižka je taká, ako trochu napovedá aj tá obálka, tá kockovaná obálka, je to vlastne, ja stále hovorím, že si predstavujem panelák, akýkoľvek, napríklad taký, ako mám na Mytnej oproti môjmu paneláku. A stále, keď bola pandémia, tak sme tam sedeli s môjim mužom, pili sme meltu o štvrtej, všetci sme mali vtedy také rituály, aby sme sa nejak akože udržali pri príčetnosti. O štvrtej sme pili meltu a ja som si stále predstavoval ten panelák oproti mne, že tak akože dám dole tú fasádu, alebo že tak odrovujem ako zo sardinkovej konzervy a že čo by som tam videl. Tak to bol taký moment a tá kniha je vlastne o tom. Je to vlastne pohľad za fasádu jednej bytovky, jedného paneláku v Bratislave. No a vidíme tam vlastne 10 osudov rôznorodých ľudí a ich prepojenia navzájom. No ale vlastne ty ich nevšimáš a nevnímáš len tak zvonku, ako taký vonkajší pozorovateľ, ale ty ich vnímáš znútra. Ja som ťa vlastne spoznala, keď sme sa stretli na stretnutí bratislavských book klubov. Neviem, či si pamätáš, bolo to tak, že sme sa stretli viacerí z viacerých book klubov na dvore pod platanom, rozprávali sme sa o knihe a mňa prekvapilo, ako ty vieš počúvať. A som si uvedomila, že to je také veľmi vzácne a tieto príbehy prezradzajú, že ty si vlastne počúval rôznych ľudí a že si im priznával ich pravdu alebo ich videnie sveta alebo to, k čomu dospeli svojim žitím. A to je veľmi, veľmi pekné, ale povedzme ešte k tomu, že táto knižka je zaujímavá v tom, že tie jednotlivé poviedky nie len, že sú vedľa seba, ale oni sa aj tak prestupujú vzájomne. Že tie postavy niektoré, ktoré sú v jednej poviedke, sú hlavnými, v inej sú vedľajšími a že zároveň sa vyvíja v čase ten príbeh. Že sa dopovedávajú tie osudy. Písal si to chronologicky? To je dobrá otázka. Odpoveď na ňu je, že nie. Ja som mal taký... ja som ju začal písať 1. januára, presne. Mm-hmm. Neviem, prečo som si vybral takýto dátum, sa mi páčil. A začal som vlastne... Mal som od mojej kamošky a literárnej dúly, možno poznáš Soni Borušovičovej. Už dlhšie ju poznám. Babu. Mm-hmm.
A ona mi hovorila niekedy ešte dávno, keď som písal prvú knihu, že sú dôležité, aké sú dôležité rituály a taká nejaká pravidelnosť a zvyk. A hovorila, že píš každý deň a že minimálne 3 vety dáš každý deň, nech sa deje, čo sa deje. A ja som sa tohto držal, že vlastne od toho 1. januára som písal každý deň tie 3 vety minimálne. Niekedy som mal chuť na 30, niekedy, ale väčšinou to boli tie 3 iba teda. No a potom som mal teda nejaký materiál, ktorý som potom triedil v tom Chorvátsku, ale pamätám si to. Ale ty si to teda písal, akože prepáč, akože toto bude takéže technická debata. Ty si to vlastne písal ako materiál, ktorý si až potom zoskupoval do tých jednotlivých poviedok? Nie, od začiatku tam bolo 10 folderov, každý sa nejak volal, bol tam Samuel, bol tam Oliver, bola tam Majerová a každý deň som mal chuť stráviť s niekým iným. Vieš, som bol taký trochu taký polyamorný v tomto. Tak na jeden deň som mal proste chuť na Samuela, tak som si ho otvoril a tá emócia, ktorá z mnou v ten deň bola, tak sa nejak pretavila do toho, čo som tam v ten deň napísal. A tak toto vlastne išlo hore cikcakom. A zase vlastne pravda ale je, že prvá a posledná kapitola boli napísané, že tá prvá bola úplne ešte pred tým 1. januárom napísaná a tá posledná bola naozaj posledná pred tým, ako knižka odišla do tlače. Čiže skôr to medzi tým bolo také striedavé. Tam sú taká, je tam jedna postava, ktorá vlastne prepája všetky tie jednotlivé poviedky. Mám pocit, že sa asi v každej objaví aspoň ako spomenutá. A to je taký chlapec, taký Oliver, ktorý na začiatku vnímame asi má 6. 6? 7. 7. A na konci, keďže ten príbeh končí asi po 10 rokoch, teda už je taký akože na prahu dospelosti. A je pekné, že ho vlastne sledujeme v takom tom dozrievaní, v takom tom, on má taký zvláštny humor. Do niektorých osudov vstúpi veľmi presvedčivo a do niektorých sa len tak dotkne. Ale napriek tomu, že teda to taký asi tvoje alter ego, predpokladám, tak ja mám veľmi rada postavu Milky. A to je taká tá dobrá, milá, láskavá pani, ktorá sa stará o tú nejakú predzáhradku. A ja až keď som to čítala asi tretíkrát, tak som pochopila, že to je vlastne tá metafora, tá predzáhradka. Že vlastne to je niečo, čo sú tie vzťahy, ktorým vždy som musel niekto venovať. Nad rámec niečoho povinného a robí to možno, že ostatní len zazerajú na neho a on to robí vtedy, keď má voľný čas, niekto iný sa mu to nechce, ale všetci z tých kvetov vlastne máme nejakú radosť alebo všetci z nich máme úžitok. Ale máš tam inú postavu, ktorá podľa mňa tu miluješ ty a to je Majerová. Že? Jasné. A to je, tí, čo ste čítali, viete, to je taká tá protivná pani, ktorú má každý vo vchode, kto býval niekedy v takom paneláku alebo činžiaku, tak vie, aj my sme takú mali, ktorá je strašne otravná, lebo teda má tie predpisy a všetko. A ty si vlastne jej našiel veľmi pekný príbeh. Povedz niečo o mne. A sú to predobrazy? Majú tieto postavy nejaké predobrazy v skutočných ľuďoch? Niektoré nemajú, niektoré majú. Ale tie dve postavy, ktoré si spomenula, Majerová aj Milka majú. A konkrétne pokiaľ ide o Milku, tak tam sú vlastne tri ženy, mne veľmi drahé, skryté. Sú to moje babičky dve. A potom je to ešte taká moja kamarátka, ktorá sa volá Betka. Betty, si tu? Zakýveš nám? Čau. Toto je Betty a ona sa stará o predzáhradku na Bjornsonovej 10. Ďakujeme. Ďakujeme ti za to. Je to najkrajšia predzáhradka v Starom meste. Áno, zaslúži si potlesk. Betty, si super. Choďte si ju čeknúť. Stále tam... Teraz tam kvitnú rúže? Hej, sú tam rúže? Ale oni majú druhé kolo, nie sa mi zdá. Budú. O mesiac bude ďalšie kolo rúží na Bjornsonovej 10. Odporúčam vám sa ísť pozrieť. To je Betty. No, myslím, že Majerová tu nie je, alebo nie. Dúfam. No, ale ty si, preto k tomu, lebo ty si hovoril, že chcel by som čítať niečo z tej poviedky Kosatce. Tak ja som si ju znovu nalistovala, lebo ja som sklerotická, ja si vždy pamätám len niečo z tých kníh, čo ma tak chytí. A ja si tam pamätám tú scénu, kde vlastne, aj môžem to povedať? Ako by sme teda nepovedali pointu niekomu, kto to ešte nečítal. Tak tam je poviedka, kde vlastne sledujeme deň tejto proste pani, ktorú všetci pokladajú za protivnú a ona tam má taký ten príbeh v príbehu, že kedysi ešte, keď mala svojho muža, on jej doniesol tie hľuzy kosatcov a ona ich tak v podstate proti svojej vôli zasadila pred ten dom
A tie kosace sú síce nádherné, ale všetci, teda ona vždy vidí, všetci ich obdivujú, ale ona vždy v nich vidí tú nejakú nepríjemnú skúsenosť, ktorú mala s tým svojím bývalým mužom. A nakoniec tak raz v noci, keď sa všetko v nej završí, všetky procesy, tak ide a tie kosatce začne vykopávať a príde jej kamarátka a pomôže jej vykopať. A to je to kamarátstvo podľa mňa. Že sa tá kamoška vlastne nepýta, že nepotrebuje sa spýtať, že prečo potrebuješ tie kosatce vykopávať a proste ich vykopá. A táto kniha je veľký hold priateľstvu. Aj takému priateľstvu, ktoré nie je úplne také na prvú. Že niekto, kto vyrastali spolu, ale že vlastne sa tam priateli aj ten malý chlapec s tou úžasnou Milkou, ktorú všetci by sme chceli mať takúto kamošku doma. Hej, no. Prečítajme si to, niečo z toho. Kosace? Začneme kosacami? Dobre, tak ja teda poviem, ja ešte poviem jednu vec, ale vlastne ja som chcela, aby ty si viac rozprával, než ja, a mám pocit, že už... Vždy tu máme takúto dynamiku, na mňa to ani teraz nemohlo byť iné. Prepač. No ja som, mne sa táto kniha veľmi páčila a ja vlastne učím na filmovej fakulte režisérov a zadala som im také zadanie. My máme v programe, že tam má byť adaptácia a ja som im zadala túto knihu. Nech si každý zo spolužiakov vyberie jednu poviedku a nech z nej urobí adaptáciu, teda krátky film. A pre mňa bolo veľmi zaujímavé, že kto si čo vybral a čo si tam kto našiel. Lebo tie poviedky sú také, že každý si tam vlastne nájde tému, ktorá jemu je vlastná. A neviem vlastne, kam som sa chcela týmto dopracovať. Normálne som sa teraz stratila, ale nevadí. A možno ma navrátiš. A je tu jedna poviedka, ktorá je, kde vlastne tú Milku hrá Zuzka Kronerová a toho Samuela hrá Martin Huba. Hovorím to preto, aby ste si vedeli predstaviť tie postavy, ktoré budem teraz čítať. Ale bude to úplne krátke a je to vlastne na konci. A teda prečítam, aby sme navnadili. Nech si to ľudia kúpia, nie? Veď akože ešte si dotlačil. Áno, áno. Treba. Povedz koľko. Teraz som dotlačil 800 kusov. Ďalších. Takže počkaj, no. Hej, hej, keď si to. Každý kúpite 5, tak by sme to mohli nejako rozobrať. Takže úryvok. Milka sa postavila, zavrela jenskú misu, položila na ňu chňapky. Ešte som ti chcela povedať jednu vec. Samuel spozornil. Želal si byť už sám. Túžil po prítmi. Chcel si pustiť platňu, ktorú si dnes kúpil. Nemal už náladu na nejaké ďalšie slova. Nedovol tomu smútku, aby s tebou úplne splynul, dobre? Pozeral sa za ňou, ako vychádza z kuchyne. Nerozumel, čo tým myslela, napriek tomu prikývol. A Samuel, povedala vážne, stála v predsieni rovnako ako pred hodinou jej vnúčka. Až teraz si všimol, že sa na seba trochu podobajú. Vyzerala, že zvažuje, čo povie a má trochu trému. V modrých očiach zväčšených dioptriami bola zrazu nesmelosť. Napokon ticho povedala, som na teba hrdá. A to sú akože susedia, to nie sú manželia, to sú priatelia. No, tak. A toto je, to si povedal, že ti povedali, že to je sentimentálne? Hej, to mi povedali, myslím, že to bolo v tom literárny kvocient, taká relácia, tam boli literárni kritici a oni to tak sprdli, hej, túto scénu, že to bolo také schematické. A tak. Ale každý to chce zažiť. Ale my sa to, áno. Prečo v tých knihách vlastne veci, čo chceme zažiť, sú povedané, že to je sentimentálne, to chce každý zažiť, aby mu niekto povedal, že som na teba hrdý. A je to niekto spoza tej steny ešte, no. Vieš, niekto, s kým si búchaš varechov, aby ho ti vedel. A tu mám teraz vlastne susedu Katku z Košíc. A no, vidíš, je tu moja suseda Katka z Košíc a my sme, ona bývala v vedľajšom byte a my sme toto robili. Otec má takú vzácnu sochu drevenú, vyrezávanú, veľmi, veľmi vzácnu a my sme tak zobrali s mojou sestrou a sme búchali o tú stenu. Zničili sme aj tú stenu, aj tú sochu. Ale mali sme ten kontakt s tými susedmi a potom sme sa ako vyklonili z balkona a sme sa rozprávali. A toto je podľa mňa úžasné. A toto znovu úplne ide aj teraz v Luxemburgu, kde bývam, tak tam mám ďalšiu susedu, ktorá sa volá Martina. A tiež robíme to isté. Je to Slovenka úplne náhodou, proste vo vedľajšom byte v Luxemburgu. Takže toto je podľa mňa, tento susedský nejaký, akože byť s niekým neznámym a vytvárať takýto nejaký vzťah spoza steny, je pre mňa vzácne a chcem to stále mať. No ono je zaujímavé, že ty si z Košíc.
a že si vlastne aj v tejto knihe uchopil, pochopil a predstavil takú bratislavčinu. Bratislavský spôsob života, lebo tu sme tak skombinovaní rôzno generačne, že kto je tu koľko generácií v tej Bratislave. Niektorí sú tu proste odjak živa, ale tých je strašne málo. Potom sú takí, čo im starí rodičia sa sem nejako ich privialo cez druhú svetovú vojnu. Potom sú tu takí, čo v 60. rokoch rodičia tu prišli sem študovať, potom sme sa tu narodili. A tak a sú tu takí, ktorí vyrástli inde a prišli sem. A to je taká zvláštnosť zmeska toho niečoho bratislavského. Podľa mňa Košice to majú trošku iné, nie? Áno, podľa mňa tá Bratislava je v tomto špecifická, že je to taký melting pot, ako sa hovorí. No. Hej, že naozaj, že aj ten vlastne vnútrobok, ktorý bol predobrazom tejto knižky, tak tam to bolo neuveriteľne pestré. A pravdou je, že tam bolo veľmi málo takých akože echtovných Bratislavčanov, že vždy to bolo také výnimočné, že proste, že on je z Bratislavy. Všetci ostatní sme tam boli proste z rôznych strán Slovenska. Povedz ešte, ako si sa tam zoznámil s tými ľuďmi, lebo to je veľmi pekný príbeh. Ako došlo k tomu prepojeniu vás všetkých susedov? Áno, to je ten vnútrobok, o ktorom som už teraz hovoril, to je tá Bjornsnová, Povoraznícka, tamto okolie. Veľmi pekná časť starého mesta je to. To je pri, kto neviete, tak to je vlastne pri budove rozhlasu, takej tej obratenej pyramíde, tak tie uličky okolo. Áno, my to aj voláme, že Radio Hood inak. To, hej, to tak voláme, hej, vymyslel to Matej Šutovec. Hej, no a tam vlastne vznikla taká komunita, ktorú sme nazvali Susedia na dvore a ten príbeh, ktorý ja stále rozprávam, ale stále mi to príde zábavné a nenudné, lebo mi sa to páči, že jednoducho som napiekol jeden deň makový koláč so slivkami a zišiel som dole schodmi a som sa postavil do stredu toho vnútroboku, dúfajúc, že niekto príde a že tam začneme teda niečo tvoriť, hej, nejakú komunitu. A pamätám si na ten pocit také akože vrcholnej trápnosti až hanby, že to čo je, to prečo, toto si naozaj potrebuje. Koľko si tam stál? Tak stál sám. Som tam stál, vieš, tak minútu, dve, tri, ale potom prišla štvrtá minúta, otvorila sa prvá brána, vyšla nejaká pani, potom za ňou prišla ďalšia. A prišla na schvál alebo išla iba so smeťami? Prišla sa vás pýtať, či niečo nepotrebuje. Ale nie, to bolo akože, to bolo súčasťou takej organizovanej akcie, že my sme aj vylepili na brány nejaké, že príďte sa zoznámiť, tak to bolo jednoducho. No a tí ľudia poprichádzali a nakoniec nás tam bolo nejakých 15 a potom sme sa tam proste stretávali 10 rokov. To je pekné, nie? Krásne, ale povedz aj s tým book klubom, to nejako súvisí, nie? Nebolo to prepojenie z rastliny, book klub, kvety? Či sa mi to marí? To sa ti marí, ale nevadí, počkej, nájdem z toho cestu von. Hej, Buku, viem, čo myslíš. Lebo áno, ja som potom mal takú tú, jak som vyšiel s tým koláčom, tak mňa chytila taká nejaká zvláštna posadnutosť, že neviem, či to bolo, že proste, že mám chuť toto robiť a vymýšľať, že akože ako inak, hej, že teraz nie je koláč, skúsme niečo iné. Tak som vymyslel Buku klub a napísal som na sociálne siete, môj muž mi urobil takú fotku, že sedím za stolom, čítam si. A tu sú také dve umelé stoličky a tu je jeden macík a tu je taká nejaká veľká babika, všetci tam čítame, hej. V tej fotke bol taký popisok, že nenechajte duša, nech má niekoho, s kým si teda číta, okrem tých plišových hračiek. No a tak som pozval ľudí k sebe do obývačky, nech prídu na book klub presne pred desiatimi rokmi, tak v marci to bolo. A oni začali teda naozaj zvoniť, tí cudzí ľudia. A to bolo teda dosť scary, že čo teraz? No a prišli a sadli si a začali sme sa baviť o Nicole Krausovej, Dejina lásky. To som sa chcela spýtať, čo bola tá prvá kniha? To bola ona, Dejina lásky od Nicole Krausovej. A tí ľudia sa potom stretávali, doteraz ten book club funguje, ja už tam nie som, ale oni doteraz fičia. No, si to predstav. No, to je úplne krásne. Ináč, keby náhodou nejaké posolstvo má vzniknúť z tohto, tak okrem toho, že kúpte si túto knihu, ktorá nečitateľný má obal, tak je to ešte druhé posolstvo, že založte book klub, kde si môžete rovno čítať ako prvú. Áno, a ja sa chcem aj spýtať, že kto ste členmi book klubov? Členkami? Jeden, dva. Áno, to je jasné. Hej, no zopár, je to silné. Super. Wow, veľmi dobré, áno, potlesk. A kto nie ste a máte chuť, máte radi spoločnosť a máte radi diskusie o knihách, tak to skúste. Je to úplne taká nízkoprahová, jednoduchá aktivita, keď sa nebojíte. To prvé stretnutie je trošku, že sa človek bojí, ale potom to úplne ide samo a je to krásny zážitok. Vznikajú veľmi pevné priateľstva na základe literatúry.
Áno, áno. Ja keď som raz písala taký článok, že založte si book club, tak potom mi písala taká moja kamarátka, ktorá teda žije už roky vo Francúzsku a povedala, že book kluby, to je super, v našej dedine máme niekoľko. A ja som zostala úplne hotová, že bože, majú v dedine niekoľko, keby v našich dedinách aspoň jeden mali v každej. No ale tak písala, že áno, lebo že to je nejaká dedina, kde sa je veľa, veľká fluktuácia ľudí, lebo je nejak na hraniciach a že to je najrychlejší spôsob, ako sa ľudia dajú dokopy a že si vlastne sa zoznámia a nadviažú vzťahy a že to je taká barlička aj spoločenská. No poďme si prečítať niečo, akože čo si sa hanbil čítať, už sa rozsmelil. Hej, idem na to. Dobre. Som rozmýšľal, že či mám čítať knižku, kde je niečo sexuálne, alebo knižku, ako sa pleje pred záhradka. Môj kamarát Martin povedal, že to je to isté. Ale teda, no dobre, idem na to. Martin, si tu? Hej. Dobre. Takže odvážil sa, hej. Prečítam vám knižku. Prečítam vám, pardon, úryvok z kapitoly, ktorá sa volá Kosace. Tam je hlavnou postavou tá obávaná pani Majerová, Dana Majerová. A ide to takto. O Ondrejovi nevedela ani jej najlepšia kamarátka Agáta. Zoznámili sa, keď sa Dane kolegyne z univerzity pri odchode do dôchodku poskladali na darčekový poukaz do wellness štúdia. Dana nemala masáže veľmi rada, ale nikdy by nenechala prepadnúť peniaze. Tak tam šla, nebolo to boh vie čo, ale Ondrej na ňu svojou krásou a chlapčenským úsmevom zapôsobil. Len tak medzi rečou prehodil, že masíruje aj súkromne a používa pritom rôzne špeciálne uvoľňujúce techniky, ktoré štúdio nemá v ponuke. Hneď to vypustila z hlavy, až doma jej došlo, čo mohol mať asi na mysli. Dlho obracala jeho vizitku v ruke a vôbec nerozumela, ako vôbec môže uvažovať nad tým, že mu zavolá. Toto predsa nie si ty, vrtalo jej v hlave. Napokon číslo vytočila a o týždeň za ním zašla. Už si ani nevybavuje, ako to stretnutie prebehlo. Pamätá si len, že v priebehu niekoľkých minút bola nahá a vo svojich 63 rokov dosiahla najlepší orgazmus v živote. Stalo to Mailand. A tak si stretnutia s Ondrejom dopriavala maximálne raz za mesiac. Nedávno však prišla na spôsob, ako ušetriť. Dala si masáže predpísať všeobecnou lekárkou. Aj tak ju stále kvôli vyskočenej platničke posielala na kadejaké elektroliečby a cvičenia. Dana je oznámila, že konečne našla maséra, ktorému plne dôveruje a lekárka nenamietala. Ondrej bol registrovaným fyzioterapeutom, ľahko to zadministrovali a jej nečakane bujarý sexuálny život začala preplácať zdravotná poisťovňa. Bol to pre ňu pocit absolútneho víťazstva, keď divoko vyvrcholila a do úplnej hĺbky svojej bytosti precítila, že sa jej na to poskladali daňoví poplatníci Slovenskej republiky. Konečne na vlastnej koži zažila tú solidaritu, o ktorej kvákajú politici. Áno, už rozumiem, skutočne to funguje a som vďačná. Vravela si, keď jej Ondrej prechádzal jazykom po chrbtici. Tak aj takýchto susedov máme. Tá knižka sa oplatí čítať, fakt. Sú tam veľmi také inovatívne myšlienky. Dobré tipy. Áno, dobré tipy, no. Toto sa ťa chcem spýtať a vlastne nikdy som sa ťa to nespýtala. Každý z nás vlastne má nejaké povolanie a to nás deformuje, ale aj obohacuje. A ty si právnik a lingvista. Ako ťa to deformuje a obohacuje a čo sa tam prenieslo? Lebo vlastne zdá sa na prvý pohľad, že v tej knihe je tvoje voľnočasové okno, ale myslím si, že je tam aj niečo, čo vlastne nezažil nikto z nás, akože nejaká unikátna tvoja skúsenosť. Viem, že tvoj syn je právnik. A hej, ja som tiež, ale ja, v mojom prípade to bol trochu omyl vlastne. Ja som sa v tom úplne nenašiel, ale potom som nadebil na toto povolanie, že právnik lingvista, a to ma nesmierne baví doteraz. To je vlastne práca, kedy prekladáte rozsudky Súdneho dvora Európskej únie z francúzštiny a z angličtiny napríklad do slovenčiny. No poved mi, že akože čo ty konkrétne robíš? Akože, no, ale chápeš, no predstavujeme si, že akože, si v tom Belgicku a tam Luxembursku, niekde proste úplne inde než tu a vlastne čo je náplňou, každodennou náplňou tvojej práce? Aj odchádzaš do práce, alebo to robíš z domu? Odchádzam do práce, ale už po pandémii sa dá pracovať aj trošku z domu, ale normálne odchádzam z domu do krásnej, nádhernej budovy Súdneho dvora v Luxemburgu. To si pozrite, keď tam niekedy budete, je to naozaj krásny architektonický skvost.
No a tam je taká, tak máme taký unikát, že máme sami kancelárie a tam jednoducho v tichu... Každý má svoju kancelárie a každý prekladateľ a prekladateľka jednoducho v takom nižskom režime tam prekladá. Teda nie všetci, ja osobne. Ja to mám rád takú tú introvertnosť tejto práce. Hej, iní to majú inak, ale ja to mám tak. Máš teda nejaký počet strán? Áno, mám počet strán. Počet strán, ktoré musíš preložiť denne? Áno, je to také, že malo by sa. Hej, ale tak samozrejme, že musíš nájsť ten pomer medzi kvalitou a kvantitou. A umelá inteligencia považuješ za svoju budúcu konkurenciu? Dúfal som, že mi túto otázku nepoloží. Ale až teraz mi to napadlo, pravdu povediac. Že či teda je tam niečo, čo určite tam musí byť ten ľudský faktor, aby nie len, že to skontroluje po tej umelej inteligencii, ale vlastne je tam niečo, čo akože vieš uchopiť toho ducha toho textu právnického? Dýcha nám na krk umelá inteligencia, ale áno, presne toho ducha tam ona nedá. Hej, toho tam musíme nejakým spôsobom vniesť my, alebo ho tam nejakým spôsobom ochrániť. Ale je pravda, že ja som sa teraz vrátil po 5 rokoch na súdny dvor, bol som na sabatikale. A som len akože pozeral, že ako sa to pohlo dopredu, naozaj tá... Že pomáha ti? Ona je úžasná, je akože absolútne zbožňujem tú umelú, aj keď ma teda, akože ide mi po krku umelá inteligencia, ale akože mám to veľmi rád, lebo je stále lepšia a lepšia. A nekladiem si radšej otázku, že čo bude o 2 roky. Aha, lebo to je pre mňa fascinujúce, toto. A ešte ty to prekladáš do slovenčiny? Áno. A čo sa potom deje s tými rozsudkami? Co to niekde zakladá? Akože ja sa teraz smerujem k tomu, že možno, že to písanie je spôsob, ako človek chce takú brázdu za sebou vyrorať, aby ju viac videl. Vieš? Neviem, že či som to dobre povedala. V porovnaní s tým prekladaním? Áno, hej. No je to v každom prípade také, že máš akože krídla zrazu, keď píšeš, dajme tomu beletriu, hej, že je to, keď prekladáte rozsudky, tak je to veľmi také akože striktné a rigidné. Napríklad, keď my nemôžeme napríklad rozdeliť vetu, ktorá má jednu stranu na tri vety. Mm-hmm. My sa musíme držať toho mm-hmm. formátu, aby tam tá exaktnosť bola. No a potom, keď proste začneš písať o Majerovej, tak to je úplne že taký pôžitok. Hej. Aj keď je pravda, že keď prekladáte rozsudky súdneho dvora, tak v každom je nejaký príbeh. Lebo každý vznikol na základe nejakého sporu, hej, nejakého, to, že sa napríklad niekto chcel rozviesť a je to poľsko-nemecké manželstvo, ona sa chce rozviesť v Poľsku, on v Nemecku a teraz to musí niekto akože rozlúsknuť. Hej. Takže vždy je tam nejaký príbeh zakódovaný. Akurát teraz prekladám rozsudok o účtovných štandardoch, tak tam asi nie, hej, to je výnimka. To je trošku náročné, ale inak sú celkom niektoré sú veľmi zaujímavé. Aj si robíš poznámky? Niekedy také akože, že akoby autorské z toho. Ja, že nie. Mm-hmm. Sorry, Evi, asi si chcela niečo. No, takže, hej, neviem, čo som chcela, no, páčilo by sa mi, keby si robil, že vlastne, že tam, ale možno, že sa ti niečo ukladá v hlave z toho. Máš tam jednu takú postavu, ktorá ti vlastne prichádza zo zahraničia. Tá prichádza z Belgicka, nie? Či tá tiež prichádza z Luxemburska? Zoja, myslíš? Zoja, hej. Je tam taká postava Ďura z ministerstva, ktorý si neustále milí Belgicko s Luxemburskom. No tak, prepáč. to som ja teraz dnes na tejto stoličke. Lebo je to úplne že bežná vec. Ja neviem, čím to presne je, ale ako ľudia to tak majú, hej, že ten Benelux asi je taký ako spojený. Hej, ale Zoja je tiež trošku... Oliver a Zoja sú také alter ega. Mm-hmm. A možno, že už... Neviem, či by sme nemali končiť inak. Je to nejak, možno, ale ja si tak hovorím, že nám nejako naznačia, keby to bolo už otravné. Dobre, tak poďme že ďalej. Že začnú odchádzať ľudia, alebo tak. Je tam tá postava Zoji, ktorú mám veľmi, veľmi rád. Ona je tiež taký ten typ, trošku ako ja, neposedný, že taký akože hľadá to miesto, kde sú tie korene a rozmýšľa, či ich vôbec potrebuje. No a to ti vlastne môžem povedať, že o nej by som chcel napísať ďalšiu knihu. To, no vidíš, takže vlastne si položil otázku, ktorá by mala byť akože posledná, že čo pripravujete, pán autor. Ale tej Zoji, lebo tá povietka je trošku iná než ostatné, lebo tam vlastne naznačuješ alternatívy možného vývoja a my vlastne nevieme, ktorá sa naozaj udiala alebo ktorá sa stala. Takže... O Zoji chceš písať knihu. A pôjdeš nejakou cestou? Použiješ to, čo bolo tu? Alebo jej dáš úplne iný život? Ja mám chuť... No, Zoja vlastne v tejto knižke je... Ona to má normálne aj roky, hej, tie jednotlivé kapitoly. Ja už som ich teraz zabudol, ale ona je podľa mňa v roku 2015 alebo 2016. Hej, čiže odtedy sme ju nevideli, nepočuli.
A teraz sa vlastne odpichneme nejak v súčasnosti, v takej tej postpandemickej dobe. A čo sa aj prihodilo medzičasom? Tak naznač. Čo? Tak ona tak vyzerala, že ani nejak nechce veľmi akože nejaké vzťahy, ani nejaké deti vôbec nie a tak. A bola myslím, že vegánka. Tak už nebude vegánka. Ó, to je veľký prerod. Takže neviem, že či ešte môžeme, ešte vás to baví. Povedzte, akože zdvihnite ruky, čo chcete, že aby sme pokračovali ešte chvíľu. Lebo, super, my máme tu kamarátov rôznych. Lebo to je strašne, akože, lebo vieš, ono v podstate Zoja je také dieťa takého moderného veku, že vlastne úplne takáto istá postava by asi nemohla byť spred 20 rokov, lebo by bola trošku iná, alebo spred 30. Ale zároveň vždy je v nás niečo, čo je stále rovnaké. Alebo vlastne vždy tá podstata, nejaká to naše túžby a chcenia sú také, ako majú naši rodičia, starí rodičia a podobne. A mne sa tá Zoja veľmi páčila ako postava a bolo pre mňa zaujímavé aj to, že si jej dal rôzne alternatívy toho, ako by sa mohol ďalej uberať jej osud podľa nejakej tej drobnej odchýlky, zarážky, že toho, ako sa ten osud nakoniec s nami vie pohrať. Čo vlastne rozhoduje o tom, že ako sa budeme my správať? Hej, ja som, ako mňa ona veľmi ma priťahovala, veľmi ma bavila a z ňou som sa veľmi trápil s touto poviedkou, že ako to urobiť. Ja najprv bola normálne napísaná tak akože chronologicky, ako každá iná. A potom akože každá iná mal si tri poviedky o tej istej postave? Nie, že bola najprv normálne napísaná ako ostatné, že nebolo to na tri časti rozdelené, vieš? No ale tam sa aj vždy stane niečo iné podľa toho, ako ten taxikár odbočí alebo neodbočí, ktorou cestou sa dá. Hej, to je pravda, no. Tak ako najprv to bolo tak, že to tak nebolo, hej. A potom... Dobre. Niečo tam bolo. Na potulkách po pustom ostrove Krk, ako som bol úplne zúfalý. Tam, to bol moment, kedy... Lebo najprv, keď som prišiel na ten Krk, ja som tam písal 2 mesiace a každý deň bol taký akože úplne euforický a yes, a išlo to, hej. A úplne proste nejaké 4 poviedky som tam napísal za 2 týždne a bol som s tým veľmi spokojný. 4 poviedky za 2 týždne? Hej, takže 3,5 dňa na poviedku. No hej, ale potom prišla tá daň, vieš. Potom to je, keď si niečo dáš asi a potom proste zistíš, že a koniec, hej. Že vyčerpal si svoju nejakú kvótu a potom týždeň bol úplne hrozný, že som sa len tak akože molil tým ostrovom a neprichádzalo nič. Nuža, a potom som si spomenul na ten film Sliding Doors. Poznáte Sliding Doors? Gwyneth Paltrow, taký známy film, kde ona vlastne kráča do metra, poznáte to. A v jednom momente sa zatvoria dvere pred ňou, ona nestihne to metro, ide jedna dejová línia a v druhom slede to metro stihne. A ide ďalšia dejová línia. V jednom prípade nájde svojho frajera, ako ju podvádza, v druhom nenájde. Hej. No tak ja som si povedal, že a dám ešte tretí. No a to vlastne prišlo na tých potulkách Krkom a som to rozlúskol. A potom to bolo hrozne ťažké ustriehnuť. Tam som mal také tabulky rôzne, že také stĺpce, že Zoja 1, Zoja 2, Zoja 3, vieš, aby sa to navzájom nebilo. Áno, aby to aj časovo fungovalo, aby ti tam nenašli nejakú logickú nezrovnalosť. Presne, ktorá tam určite nejaká je, ale to už je teraz jedno. A natáčenie, kto povedal toho z tvojich študentov? Nie, tuto to si nikto ťažké, nevybral. Tak my máme málo peňazí na tie filmy a musíme to tak mať aj také realizovateľné, ale napríklad v tejto miestnosti za rohom je režisérka jednej inej poviedky a tá sa veľmi vydarila. No a to je vlastne... Povedz mi ešte niečo pekné. Povedz ešte niečo pekné, s čím by mali odísť títo všetci dobrí ľudia, ktorí ťa majú radi a prišli sem kvôli tebe. Tak niečo pekné. Sú najhoršie otázky. Povedz niečo pekné vysoké, najhoršie. Dobre, tak povedz niečo čo si vlastne tak veľmi chcel do tej knihy dať a si rád, že to tam niekto našiel. Lebo vlastne tie knihy sú vždy také, že človek ich píše a dúfa, že niekto ten hlas vypočuje a bude rozoznať to, čo si chcel povedať. Mne sa zdá, že mne tak napadá teraz v kontexte tých posledných dní, že fakt sa niekto vždy nájde, že nemajme nejaké akože prehnané očakávania, nesústreďme ich na jednu osobu, na jednu ženu, na jedného muža a verme, že veci sa na dobre obrátia. Stále myslím na tú našu prezidentku teraz, ktorá má dneska narodeniny, 50 rokov, všetko najlepšie, Zuzana Čaputová. A zdá sa mi, veľmi obdivujem za to rozhodnutie a veľmi s tým akože súladím. Myslím si, že to je skvelé niekedy proste odísť, oddychnúť sa a potom sa vrátiť. Tak nikto nevie, nikto nevie vlastne, aká je tá funkcia, čo obnáša skôr, než sa v nej ocitne. A ona už to vie,
a tak vyhodnotila, že stačilo a ja myslím si, že nám musíme jej poďakovať a povedať si, že má právo žiť to ďalších 5 rokov, čo chce. My máme mať právo prezidenta, čo to bude vládať. A možno, že by si toto mohol by si toto možno prečítať na záver a to bude úplný koniec. To, čo som ti, ja som to tam napísala, že čo by si mohol prečítať. Že keby sme boli v úzkých, že čo na koniec, takže toto keď prečítaš, tak je to pekné. Super. No. Ten rámček, hej? Aha. Dobre. Tak to je posledná vec, že? Ďakujeme. Áno. Záhrada si bude musieť poradiť. Možno je občas poleje Zita, alebo sa jej ujme Samuel. Možno Majerovú prehovorí ten pekný blondiak s tetovaním na krku a budú sa o ňu starať spoločne. Niekto najar prekyprí pôdu, aby sa tulipánom, hyacintom a krokusom ľahšie šplhalo na svetlo. Ostrihá živý plod, aby správne rástol a nebol pririedky. Ošmirgľuje vrátka, z ktorých už schádzala farba a namaľuje ich čerstvou modrou. Niekto sa nájde. Vždy sa niekto nájde. Ďakujeme.